Miroslav Radachowski, member of the European Parliament. Okay, bravo. The exhibition. Je posledný deň rokovania v Európskom parlamente vo Štrasburgu. A sedím tu a stretol som sa so svojimi čínskymi priateľmi, s ktorými som v priebehu pôsobenia v Európskom parlamente mal dobré vzťahy. Dobré vzťahy v kultúrnej oblasti, v oblasti histórie, v oblasti výmeny názorov, v oblasti rozhovorov o čínskej spoločnosti, o slovenskej spoločnosti. A som presvedčený a verím, že dobré kultúrne vzťahy, historické vzťahy, ale aj vzťahy ekonomické budú s Čínskou ľudovou republikou pokračovať. Tiež som usporiadal výstavu čínskeho čaju. Táto výstava bola pekná, nádherná, krásna. Nakoniec bola konaná na území čínskeho veľvyslanectva. Veľmi pekne ďakujem čínskym priateľom za to, že som sa s nimi mohol zoznámiť, spoznať. A pokiaľ bude v mojej moci, dobré vzťahy s Čínskou ľudovou republikou budem sa snažiť rozvíjať tak, aby celý svet žil v mieri. Tak ako v mier symbolizuje holubica, ktorú som včera vypustil. Very much. You are the true friend of China, and you know very well the history, culture, economics, and the progress of China. Thank you very much for the expression of the friendship between our two sides. Actually, EU and China are comprehensive strategic partnership, and the cooperation between two sides, the essence of the cooperation, we hope to advance the cooperation together. That is in the interest of the two sides and also in the interest of the world at large. Thank you so much. Thank you, madam. 谢谢。谢谢。V novembri ideme do Číny, pretože so slovenským patriotom sa národy, politici rozprávajú. My izolovaní nie sme.